strašne dobre nové video a toto video vám chcem ukázať túto Robloxru, pretože mi príde strašne cool. Volá sa Waste Time a vlastne to bolo v takom mega lokácii, že sa to môže vrátiť a mývať čas na boost. Sú aj enchanty, kde môžete získať ďalšie boosty. Taktiež je tu upgrade 3 a dokonca aj chapter 2, tam ešte používaný som. Taktiež sú tieto ránky a týry. Ránky sú akoby taký level a týry sú skôr ako nejaké ránky, proste v normálnych hrách. Sú vlastne lokácie, výzormi, na niektoré sú moc vysoké, lebo tomu niektoré vietame, no. What the f... OK. No. Táto lokácia vám dáva krát 2 multiplayer na čas. Táto lokácia 5 krát multiplayer na čas. Táto 15 krát multiplayer na čas. Na túto lokáciu musíte najprv získať určitý počet meny z druhého poschodia. Ďalšie poschodia. Už máme už dávno urobené, takže tu tejto lokácie skúsim napojiť najviac. To ako pekné a keď máte dostatočne veľa, tak môžete ísť do tej novej lokácie. Sme späť a v tejto lokácii môžete získať novú menu Univerzy a tie vlastne vám rysú všetky šajsíky z prvého chaptery a z prvého poschodia iba a dávajú vám boost na Eons, tie boosty, čo vám vlastne dávajú ten multiplayer času, vždycky keď resetuje váš čas. A v tejto lokácii, táto lokácia vám dáva krát 30 multiplayer na čas. Tak to bolo všetko pre toto video, to sa vám páčilo a dajte like, odber. Ja som na tvoril veľmi rád, je to taká avkovacia grindera, ale celkom zadávaté, pokiaľ máte radi grindery. No a vrajme to všetko, takže dajte like, odber a... Takže pane, nezabudnite sledovať na mojom Instagrame, link v popisku a vidíme sa na budúcej. Čau.